Tak všetkým poslucháčom aj hosťom dnešnej diskusie prajem príjemný dobrý deň. Vítajte na dnešnej panelovej diskusii s názvom Sociálno-emocionálne zdravie žiakov a učiteľov, ktorá sa koná ako súčasť medzinárodnej konferencie pozitívnou psychológiou pre pozitívny život na Fakulte psychológie Paneurópskej vysokej školy. V tejto diskusii prinesieme informácie o koncepte sociálno-emocionálneho zdravia žiakov aj učiteľov, pretože v súčasnej škole dochádza k istým transformáciám na pohľad učiteľov a žiakov. A do popredia vystupujú také stránky, silné stránky osobnosti, sociálno-emocionálne zdravie a well-being. V tejto diskusii sa vám pokúsime priblížiť aj výsledky niektorých výskumov, ktoré sme na fakulte realizovali. Teraz mi dovolte predstaviť svojich hostí. Tak máme tu tím z Fakulty psychológie, sú tu pedagogičky, pani profesorka Gajdošová. Dobrý deň. Pani docentka Sobiová. Dobrý deň. Pani doktorka Henelová. A ja tiež pracujem ako pedagóg na Fakulte psychológie a máme tu školskú psychologičku, magisterku Korneliu Ďuríkovú, ktorá pracuje ako školský psychológ v Šamoríne. A zároveň je zakladateľkou Inštitútu duševného zdravia a pozitívnej edukácie. Takže, milé hostky, dovolte mi položiť teda prvú otázku. Ja by som sa chcela spýtať, prečo vlastne duševné zdravie sa dostáva do popredia v súčasnosti a prečo sa ním zaoberajú mnohí politici, lekári, psychológovia a teda aj v škole počujeme stále častejšie pojem duševné zdravie. Môžem začať ja, takže sme radi, že táto problematika sa dostala do popredia. Naozaj rezonuje po celom svete, rezonuje v krajinách Európskej únie a nakoniec aj na Slovensku. Asi ste počuli, že v januári vznikla Rada vlády pre duševné zdravie, ktoré má práve na starosti duševné zdravie občanov na rôznych poliach, v rôznych oblastiach teda života. A teda dostalo sa duševné zdravie aj do škôl. Zdá sa, že je to jeden z dôležitých takých indikátorov aj kvality školy. Nemôžeme vytvárať a budovať kvalitnú školu, keď nemáme zabezpečené duševné zdravie našich pedagógov, odborných pracovníkov alebo žiakov a študentov. Čo je úžasné, že WHO, Európsky región, na začiatku tohto milénia dal do popredia taký plán, Európsky plán pre duševné zdravie, dokonca vydalo, že zelenú knihu, Green Paper, kde keď si pozrieme, že čím všetkým sa tam máme ako zaoberať, je tam aj oblasť duševného zdravia pre deti, mládež a edukáciu. Teda je to naozaj oblasť, ktorá sa týka nás všetkých, čo tu teraz sedíme. A to dalo aj podnet pre našu krajinu venovať väčšiu pozornosť tomu. Ja už len poslednú vetu, že vieme, aká je situácia v duševnom zdraví v súčasnosti. Keď tieto materiály vznikli, už to bolo kritické, pretože veľa Európanov trpelo depresiami, obavami, úzkosťami. Už tedy to rezonovalo. A nie to v období pandemickom a možno postpandemickom, takže depresia sa stáva jedným z najčastejších psychiatrických ochorení aj u detí a mládeže. A teda mali by sme naozaj sa nad tým zamýšľať, ako to zvládnuť, aby sme mali naozaj jednu kvalitnú generáciu. Ďakujem pekne. Ja by som takisto aj doplnila, že určite je vynikajúce, že sa téme duševného zdravia začala venovať veľká pozornosť. Napriek tomu si myslím, že tejto téme nevenujeme toľko pozornosti, koľko by sme mali. Stále je to téma, ktorá je trošičku teda musíme ju destigmatizovať, čiže je to stigmatizovaná téma, hlavne teda oblasť duševných poruch. A ja som si robila taký malinký prieskum medzi svojimi známymi. Ja som sa ich opýtala napríklad, že či cítia, že v spoločnosti sa o problematike duševného zdravia hovorí dostatočne veľa. Oni mi povedali, že aj napriek tomu, že teda je to dôležité, stále málo sa o tom hovorí. A mali by sme práve preto oveľa viac. Ale každý z nich považuje túto problematiku za veľmi dôležitú. A ja by som napríklad spomenula aj to, že len nedávno princ William so svojou manželkou Kate Middleton, ktorí vlastne patria medzi takých gestorov témy duševného zdravia vo Veľkej Británii, povedali, že starostlivosť o duševné zdravie nikdy nebola taká dôležitá ako práve teraz. Ale nemyslím si, že je to len téma, ktorá sa otvorila počas pandémie. Ono vlastne vo svete sa začalo o tom hovoriť aj trošičku skôr, ale práve pandémia koronavírusu vlastne
upriamila pozornosť na túto tému veľmi výrazne. Myslím si, že nielen oni, ale aj my všetci, ako tu sedíme, vieme veľmi dobre, že duševné zdravie je nesmierne dôležitá téma a ovplyvňuje kvalitu života, ovplyvňuje to, ako sa cítime, ako fungujeme, ovplyvňuje strašne veľa rozmerov nášho života, to, ako sa správame, ako fungujeme, ako sme uplatniteľní na trhu práce, ako sme aj fyzicky zdraví, keďže to priamo súvisí. Čiže je to naozaj veľmi rozsiahla téma, mali by sme jej viacej a viacej venovať pozornosť a ako argumentácia sa častokrát používa aj sa používa mnoho faktov, ktoré hovoria o zhoršenom duševnom zdraví aj detí, aj mládeže. A napríklad ja spomeniem len niektoré fakty. Spomeniem napríklad to, že asi pred 2 rokmi Národné centrum zdravotníckych informácií uviedlo informáciu, že za roky 2009 až 2018 sa zhoršilo duševné zdravie detí o 72%, čo sú alarmujúce čísla. A naozaj takisto uvádzajú, že tých veľmi výrazne sa zhoršilo duševné zdravie u detí vo veku 15 až 19 rokov. Čiže týchto faktov a argumentov, prečo sa venovať duševnému zdraviu celkovo v spoločnosti, ale takisto aj v školách je veľmi veľa. A ešte jednu vec by som len chcela povedať, že ono vlastne zhoršené duševné zdravie a vlastne rozmach vlastne duševných poruch spôsobuje takisto aj v spoločnosti obrovské a štátu spôsobuje obrovské ekonomické náklady. Už v dnešnej dobe vlastne štát vynakladá približne 2,4 miliardy eur na liečenie duševných poruch a keď sa nebudeme, ak budeme ignorovať túto problematiku, tak môžeme spôsobiť to, že jednoducho nám tieto náklady na jednej strane budú rásť, ale aj spoločnosť bude mať stále viac a viac smutných, depresívnych ľudí, stále viac a viac ľudí, ktorí nebudú produktívni, nebudú vedieť sa aktívne zapojiť do života a ono to následne môže spôsobiť veľmi veľa problémov v spoločnosti celkovo. Ja by som ešte doplnila Nelku v tom, že stúpa nám aj počet samovráž mladých, mladistvých, čo sme veľmi my, pracovníci v školách, z toho vydesení, naozaj táto problematika je teraz aktuálna, to by nám mohlo aj Ipečko potvrdiť a určite povie v niektorej z panelových diskusí, ako to vyzerá s mladými ľuďmi, takže aj v tejto debate sú sociálno-patologické javy na programe, takže iste ešte k tomuto povieme, len trápi ma to a naozaj sa nad tým zamýšľam, čo môžeme my, školskí psychológovia, špeciálni pedagógovia a ďalší odborníci urobiť preto, aby sme čiastočne pomohli. Ďakujem pekne, pani. Ak by som mohla nadviazať a doplniť, rada by som povedala, že problematika duševného zdravia už na prelome tisícročí bola v strede pozornosti viacerých psychológov, a to preto, že vtedy do 14 rokov populácia ukazovala dosť veľa nárastu týchto psychických problémov. Okolo 40% detí do tých 14 rokov malo problémy s duševným zdravím. A od 14 do 18 rokov až 80% detí vykazovalo také proste symptómy, že úzkosti, strachy, obavy, neochota komunikovať v bežnom kontakte a volilo vlastne častokrát ten kontakt prostredníctvom počítačov a rôznych týchto elektronických médií. Čiže už aj môžeme vidieť tú súvislosť hlbšie so zmenami tých technických vymožeností, že tá pandémia vlastne teraz prehlbila ešte tie problémy v duševnom zdraví detí, dospelých určite, pretože aj u dospelej populácie sa vyskytol ten nárast podľa výskumu Slovenskej akadémie vied, že aj dospelá populácia, nielen deti teda trpia takýmito ochoreniami, ale ide o to, že teraz by sme mali sa sústrediť vlastne na to, ako zlepšiť to duševné zdravie, a preto sme sa aj stretli, že v tých školách to chceme posilniť. A samozrejme v rodinách určite. Mohla by som sa ja pridať v rámci tejto témy duševné zdravie.
k tomu, čo odznelo, s tým, že táto téma nie je samozrejme nová, ale všetci ju vnímame ako veľmi aktuálnu. A to, čo, na čo sa sťažujú vychovávateľia, učitelia alebo rodičia, alebo trpia teda tým, že sú nejaké problémy s mladými ľuďmi alebo aj so žiakmi v nižšom veku, sú často možno len dôsledky krehkosti psychiky mladých ľudí, ktorej by sme sa mali venovať. A teraz je otázka, či škola okrem vzdelávania dokáže pôsobiť aj na, aj takým spôsobom, aby podporovala duševné zdravie žiakov a študentov. No a tu je veľmi dôležitá úloha školských psychológov, ktorí môžu sa zaangažovať v tejto oblasti, pretože majú možnosť nejakým spôsobom individuálne pracovať so žiakmi, so študentmi alebo so skupinou. No ale teraz vzniká otázka, či vieme merať úroveň duševného zdravia. Odpoveď je, že možno aj áno, lenže ak sú nejaké prostriedky na meranie duševného zdravia, tak si vyžadujú istý čas na to, aby sa overili, aby sme sa vedeli vyjadriť k tomu, nakoľko je tá metóda objektívna, validná, musí spĺňať isté psychometrické požiadavky. Takže je to taký proces, ale za fakultu psychológie môžem ponúknuť už možnosť, že teda je na dobrej ceste metóda, dotazníková metóda, ktorá je zameraná na zisťovanie sociálno-emocionálneho zdravia. A to či už teda školákov na základnej škole, aj na stredných školách, na vysokých školách študentov, alebo dokonca aj pre učiteľov. Tak toľko to som chcela povedať trošku aj pozitívne k tomu, čo by sa dalo, čím by sa dalo prispieť z našej strany. Ďakujem pekne. Ja by som teda, to, čo sme si doteraz vypočuli, určite svedčí o tom, že koncept duševného zdravia je to jeden obrovský komplex, ktorý môžu ovplyvniť mnohé faktory a na druhej strane ovplyvňuje život nielen jednotlivca, ale aj celej spoločnosti. Tak ako ste dámy spomínali, tak určite je veľmi úzko spojený s duševnými poruchami, ale aj s rizikovým správaním, či už hovoríme o deťoch, dospievajúcich, ale aj dospelých ľudí, so sociálno-patologickými javmi. Mne ešte dovolte vyjadriť sa v tejto problematike, tejto oblasti. Naozaj, tak ako ste spomenuli, to duševné zdravie je veľmi dôležité a keď nám úzkosť, depresivita, poruchy pozornosti napríklad u detí stúpajú, čo sa týka ich intenzity a zase posúvajú sa nám sociálno-patologické javy a rizikové správanie do nižších ročníkov alebo do mladších ročníkov u detí, tak v podstate je narušený ten ich prirodzený vývin, psychosociálny vývin. To znamená, dieťa vo svojom veku alebo aj tínedžer vo svojom veku má teda niekoľko takých tých úloh, ktoré počas života plní alebo ako sa realizuje, chodí do školy, má voľnočasové aktivity, chce vychádzať so súrodencami, s rodinou, mal by mať dobré vzťahy s autoritami a mal by vedieť komunikovať hlavne s rovesníkmi, nadväzovať priateľstva. A ktorákoľvek z týchto psychických poruch alebo nejaké nevhodné správanie môže narušiť práve tento jeho bežný život a tam sa začínajú spúšťať tie duševné poruchy, lebo sa začína točiť jeden začarovaný kruh. Keď je dieťa nevyspaté, nevie sa sústrediť v škole, musí vynaložiť väčšiu námahu na to, aby dosiahlo dobrý výkon, poprípade má pocit zlyhania a potom neadekvátnymi copingovými stratégiami sa môže dostať do problému, keď reaguje nevhodným spôsobom. A tak ako ste spomínali a pani profesorka Gajdošová hovorila o suicídiach alebo o nedokonaných suicídiach, poprípade o seba poškodzovaní, to je presne tá agresivita, ktorú v podstate dieťa prežíva a už je len otázka, je to na ňom a môže to byť aj otázka času alebo toho, či vyhľadá nejakých odborníkov alebo nie, či tú agresivitu obráti smerom na vonok alebo nedaj Bože smerom dovnútra a ublíži sebe samému. Takže určite prostredie školy poskytuje možnosti, čas, aj priestor a aj odborníkov na to, aby sme s tým vedeli niečo urobiť. Čo si dámy myslíte o tom, že prečo práve škola by mala byť tým prostredím, kde môžeme deťom pomôcť? Napokon vieme všetci veľmi dobre, koľko času strávi dieťa v škole.
že ráno už okolo 7 v družine máme deti. Odchádzajú okolo 5, pol 6, 6. Čiže to je neskutočný, enormne vysoký čas, ktorý teda trávia v školskom prostredí. A preto si myslím, že práve škola by sa mala zamyslieť nad otázkou výchovy a rozvíjania osobnosti dieťaťa, lebo máme tam možnosti na deti pôsobiť. Aj vidíme, aké je to úžasné, keď sme každodenne s nimi v kontakte, rozprávame, predebatovávame témy, ktoré ich trápia, ktoré ich zaujímajú. Nechávame pôsobiť ich názory, počúvame ich, ako to deti vnímajú, ako čo ich trápi, čo ich bolí. A jemne vstupujeme do toho a teda usmerňujeme to. Dá sa to, výsledky sú naozaj veľmi pekné. Aby som nezdôrazňovala len rolu školského psychologa, je tam multidimenzionálny tým odborníkov. Sú to kvalitní učitelia, sú tam špeciálni pedagógovia, logopédi, sociálni pracovníci, asistenti učiteľa. My všetci sme tí, ktorí pôsobíme na dieťa, každý v tej oblasti, v ktorej sa cíti byť doma a v ktorej teda kvalitne robí. A bolo by dobre sa tak spojiť možno aj ostatní odborníci, ktorí pôsobia v školách, v takej úzkej, naozaj takej kvalitnej spolupráci a dohodnúť sa, čo môžeme my urobiť teraz preto, keď je tu táto pandemická a príde postpandemická doba, aby sme naozaj pracovali s novou generáciou detí. Veď oni budú o 10-15 rokov na postoch v tejto krajine a potrebujeme mať naozaj ľudí, ktorí túto krajinu posunú takým tým veľmi pozitívnym a progresívnym smerom. Nech sa páči. Môžem, ja by som len nadviazala na pani profesorku v tom zmysle, že robil sa výskum, ktorý sledoval práve súvislosť sociálno-emocionálneho zdravia, reziliencie a školskej klímy. Čiže ako to vyzerá v tých školách z hľadiska výskytu menej problémov v duševnom zdraví u detí. A u adolescentov vo veku 14 rokov sa ukázalo, že ak sú zakomponovávaní do diania v tej školskej triede a vôbec v škole, čiže majú pocit, že môžu participovať, že môžu svojimi aktivitami, návrhmi, informáciami, námetmi prispieť k tomu dianiu v triede a v škole, že zároveň rástla ako reziliencia tých žiakov, napríklad tá vzťahová v zmysle psychickej odolnosti, že to dieťa zvládalo ťažkosti vo svojom osobnom alebo školskom živote oveľa lepšie. Takže jednak tá participácia detí v školách, potom súvisela tam zdravie a tá reziliencia aj s tým, že či ten učiteľ dokázal diferencovať deti podľa rôznych takých potrieb dieťaťa. Čiže veľmi úzko to súvisí s tým, že ak je to dieťa akceptované, ak je z toho pohľadu učiteľa vnímané ako jedinečné, tak lepšie tá klíma fungovala a aj to duševné zdravie a tá reziliencia. Čiže ako keby to boli spoločné tie váhy, či ako by som to nazvala, že tie misky váh vzájomne proste súvisia reziliencia, sociálne zdravie plus tá klíma v škole. Ale povie nám to určite viacej, objasní z hľadiska toho bezprostredného pôsobenia v škole pani školská psychologička. Nech sa páči. Ďakujem pekne. Ja by som chcela len doplniť, že vlastne naozaj úplne so všetkým súhlasím a zároveň by som chcela povedať to, že kde inde, ak nie v škole, by sme mali venovať tejto téme pozornosť. A škola je totiž to jediná inštitúcia okrem rodiny, ktorá má dennodenný kontakt s tým dieťaťom. Je to vlastne jediná inštitúcia, ktorá dokáže nejakej štrukturovanej podobnosti
dlhodobé pôsobiť na pozitívny vývoj a vlastne rozvoj toho dieťaťa. Dokáže ho ovplyvňovať, dokáže ovplyvňovať to, ako rozmýšľa, ako sa správa, aká je jeho budúcnosť, aké má postoje. Jednoducho nie len, škola naozaj tu nie je len kvôli tomu, aby rozvíjala kognitívne schopnosti detí, ale naozaj aj sociálno-emocionálne zručnosti a celkovú kvalitu života. Kde inde, ak nie v škole, by sme mali okrem vedomostí vlastne pestovať a rozvíjať u detí to, akým spôsobom žiť kvalitný život, plnohodnotný, šťastný, spokojný. Kde inde, ak nie v škole, by sme mali venovať pozornosť tomu, ako vytvárať dobré medziľudské vzťahy, pretože tie sú základom vlastne toho, aký kvalitný život žijeme a vlastne základom toho duševného zdravia. A zároveň mnohé fakty vlastne ukazujú aj na to, že naozaj, ako tu bolo spomenuté, to duševné zdravie detí stráda, dlhodobo stráda a stráda v podstate aj v dôsledku tej pandémie. A napríklad fakty hovoria aj o tom, že viac ako 50% duševných porúch, máme dnes už údaje, začínajú pred vekom 14 rokov a viac ako 75% všetkých duševných porúch u detí začínajú pred vekom 24 rokov. A vlastne stále ako keby sa tvárime, bohužiaľ my v tých školách, že škola je tu od toho, aby naučila vedomosti. Ale je to, myslím si, že veľmi nešťastné pochopenie tej základnej úlohy školy v dnešnej dobe, kde naozaj nemalo by ísť len o tie vedomosti, ale malo by ísť o mnoho viac. Sa môžem ešte pridať, lebo myslím, že budeme asi všetci debatovať aj spolu s pani moderátorkou, že veľmi dobre moja kolegyňa Nelka hovorí, že teraz už nastupuje kritérium nie kvantity. Aj kvalitná škola sa hodnotí nie podľa výkonu, ale podľa osobnosti a socializácie, ktorá tam beží. A stále sa nám psychologom potvrdzuje, a to, čo aj zdôraznila kolegynka Evka Sobiová, že od medziľudských vzťahov, od toho, od sociálnych statusov v triede, od sociálnej atmosféry a klímy v triede sa odvíja duševné zdravie detí. Napríklad nám sa zase vo výskume potvrdilo, že ako je dôležitá sociálna opora v škole. Čiže ak dieťa tam má človeka, na ktorého sa môže spoľahnúť, ktorému dôveruje, ktorý je k nemu úprimný, ktorý môže podebatiť, a to môže byť učiteľ, školský psychológ alebo ďalší odborník, ktorý na škole je, sa zvyšuje sociálno-emocionálne alebo teda duševné zdravie detí. Takže je to tá prepojená nádoba, že, alebo teda to veľmi viaceré faktory spolu súvisia. Čiže keď chceme zabezpečiť duševné zdravie, musíme zabezpečiť ďalšie tieto faktory. Dobre úprimné medziľudské vzťahy, dôvera ľudí, vyjsť v ústrety, počúvať názory a teda mienku detí a ďalšie a ďalšie iné, ktoré sa nám tam ukazujú, že ktoré veľmi korelujú práve so sociálno-emocionálnym zdravím a už sme pri tých výskumoch, že, ktorým sa naša fakulta venuje, takže asi každá z kolegyň k tomu povie veľa a asi môžeme aj o sociálno-emocionálnom zdraví a o ich dotazníčkoch, ktoré naša fakulta má k dispozícii hovoriť. Že... Áno, ďakujem pekne. Ja by som ešte nadviazala a potom sa dostaneme k výskumom. Nadviazala by som presne na to, čo povedala pani školská psychologička, kde inde, keď nie v škole. Zoberme si to naozaj reálne, že dieťa odchádza do školy medzi 7 a pol 8 ráno u nás na Slovensku a vracia sa, keď berieme takého tínedžera alebo žiaka na druhom stupni alebo na strednej škole, tak sa, alebo aj družinára, tak sa vracia medzi pol 3 a pol 4 domov. Koľko času naozaj strávi v tej škole? V škole máme priestory. V škole máme odborníkov, tak ako pani profesorka povedala, začínajú sa vytvárať multidisciplinárne týmy, ktoré majú možnosť pomôcť dieťaťu hneď, keď to potrebuje. Nepotrebujeme informovaný súhlas, nepotrebujeme termín u poradenského psychológa, nepotrebujeme sa objednať a čakať 3 týždne, to ešte si myslím, že som povedala málo, aby sme sa dostali do poradne a aby dieťa vyrozprávalo problém niekomu. A ten tým a tí odborníci sú tam pre dieťa a sú tam každý deň. Tak je naozaj dôležité skoordinovať ich práve
prácu a zefektívniť ich prácu tým, že podporíme ich dôležitosť, pretože majú kompetencie, majú vzdelanie, majú priestor, majú miestnosť a tie deti sú tam, sú na chodbách. A ešte, čo mňa tak veľmi ťaží, je naozaj to, že na väčšina škôl sa o pol druhej zhasí na svetlo a deti odchádzajú domov. Naše voľnočasové aktivity, ktoré škola poskytuje, sú na veľmi slabej úrovni a už niektoré krajiny na to prišli, že najdôležitejšia alebo najsilnejšou prevenciou je zamestnať deti vo voľnom čase, tak, aby sa mohli realizovať. A ja napríklad krúžky príprava na olympiádu z chémie, prepáčte mi, alebo doučovanie, alebo diktátový krúžok nepovažujem za voľnočasovú aktivitu. Mala by to byť voľnočasová aktivita, kde dieťa naozaj dokáže komunikovať s rovesníkmi. Učiteľ ho vidí v inom uhle pohľadu, vidí iné jeho silné stránky. Nehodnotí ho na základe výsledku z matematiky, zo slovenčiny alebo z iného predmetu, ale hodnotí ho ako človeka. Má možnosť rozvíjať vzťahy bez toho, aby bolo hodnotené a má možnosť sa venovať činnosti, ktorú má rado. A tam môže mať pozitívne emócie, tam sa dá vytvárať pozitívna atmosféra, lebo častokrát vám učitelia povedia, že no ale na matematike mi to je ťažko, alebo na fyzike mi to je ťažko, vytvoriť takú pozitívnu atmosféru, ktorá by dieťa podporovala. Takže tam deti v tých voľnočasových aktivitách majú možnosť odventilovať emócie, realizovať sa, nadväzovať vzťahy, potom nevyhľadávajú rizikové vzťahy trebárs vonku na ulici, pretože zo školy môžu odchádzať už naozaj vyhrané s tým, že majú taký pocit sebarealizácie, to, že sa stretli s kamarátmi a v kolektívoch. Takže naozaj na fakulte psychológie prebehlo viacero výskumov, ktoré nám dokazujú a spájajú mnoho týchto fenoménov, ktoré vstupujú do toho celkového obrazu duševného zdravia detí, buď ho podporujú, alebo teda sme zistili, že čo teda dnešným deťom alebo aj učiteľom chýba, a to duševné zdravie, preto nie je úplne také ideálne. Takže poďme sa pozrieť na výsledky týchto výskumov. Páči sa. No, zoberiem si teraz slovo, aby sme aspoň do popredia dali meno profesora Michaela Furlonga. Naozaj fakulta psychológie je vďačná, že tento profesor z California University USA sa rozhodol a dal súhlas k tomu, že fakulta môže používať jeho dotazníky na meranie duševného zdravia, konkrétne sociálno-emocionálneho zdravia, a to detí, študentov, vysokoškolákov, a po trošku našej intervencii, že sme chceli, aby sa meralo zdravie aj pedagogických a odborných zamestnancov, sme dostali súhlas modifikovať dotazník a použiť ho aj pre tieto skupiny ľudí. Takže máme ho na fakulte, robíme s ním fantastické výsledky. Kolegynky určite budú o tom hovoriť aj o jednotlivých výsledkoch, pretože aj bakalárske, diplomové práce, rigorózne doktorantské práce idú týmto smerom, že idú zisťovať, ako to je s duševným zdravím a sociálno-emocionálnym zdravím istých skupín ľudí, s ktorými premennými koreluje sociálno-emocionálne zdravie. A nám sa potvrdilo, že je to veľmi efektívny merací prostriedok, ktorý máme úžasné skúsenosti, a iste teda budú kolegyne o tom hovoriť ďalej. Tak ja si dovolím nadviazať práve na to, že máme nejaký prostriedok, ktorý nám môže poskytnúť údaje, poskytnúť informácie, ktorý slúži práve na zmapovanie aktuálneho stavu duševného zdravia, či už tých žiakov, študentov, alebo aj učiteľov. V konkrétnej škole, v konkrétnej situácii umožňuje vypracovať profil, pretože ten dotazník obsahuje také 4 základné domény, v ktorých ešte sú potom psychologické indikátory, ktorých je spolu vlastne 12. Čiže máme možnosť popísať aktuálny stav duševného zdravia cez tieto psychologické indikátory. Ale ako som už dnes povedala, tak to, že môžeme niečo merať, je podmienené tým, či tá metóda sa potvrdí ako reliabilná, validná, čiže a možná na použitie, s tým, že ešte teda potrebujeme v praxi mať aj nejaké normy, teda nejaké prevody toho skóre na to, aby sme vedeli povedať, že je toho málo, veľa, je to kritické, alebo je to výborné a podobne. No a my sme teda využili jeden grant v rámci projektu grantovej agentúry Akadémia Aurea v Českej republike a realizovali sme výskum sociálno-emocionálneho zdravia u slovenských študentov zo stredných škôl.
A vďaka tomu projektu sme potom vlastne tie výsledky spracovali, okrem iného, teda aj tie výsledky v takej kolektívnej monografii, ktorá vyšla koncom minulého roka. Má názov Sociálno-emocionálne zdravie žiakov ako významný psychologický indikátor evaluácie kvality školy. Takže dosť ambiciózny projekt. A vďaka tomuto sme môžeme ponúknuť už dotazník, ktorý je overený, v ktorom reliabilita bola overovaná viacerými postupmi a bola potvrdená ako veľmi dobrá. Takisto bola potvrdená konštruktová validita cez korelácie s vybranými aspektami kvality života. A nebolo to robené len tak nejak skúsmo alebo na nejakej takej náhodnej vzorke, ale ten výskumný súbor tvorili študenti z 34 stredných škôl na Slovensku zo všetkých regiónov Slovenska. Spolu ich bolo 1515. Takže je to dosť sú to dosť silné dáta, ktoré nám umožnili pripraviť tento dotazník tak, aby poskytoval tú informáciu o sociálno-emocionálnom zdraví, aby sme na základe neho vedeli sa vyjadrovať k tomu, na akej úrovni u konkrétneho jednotlivca je to sociálno-emocionálne zdravie. Toto sa týka ale zatiaľ stredoškolákov. Zrejme budú ešte nejaké ďalšie informácie. Ešte doplnila, že v tom je jeho naozaj veľká efektivita, že nie len, že nám povie, kde sú silné stránky, teda tých mladých ľudí, ale kde sú aj tie limity, kde môže potom odborník na škole začať pôsobiť a robiť možno aj individuálne skupinové terapie k tomu, aby pomohol tomu mladému človeku teda rásť a rozvíjať sa. Čo sme boli trošinku v šoku je, že práve u stredoškolských dievčat sme našli pomerne nízku úroveň sebavedomia, sebadôvery v porovnaní so štátmi ako je Litva, Lotyšsko a iných štátov, kde sa tento dotazník použil. Čiže už je to pre nás školských psychológov a iných odborníkov signál, že treba na stredných školách zavádzať nejaké intervencie alebo preventívne programy na to, aby sme sebavedomie a sebadôveru našich žien a našich dievčat naozaj posúvali trošku iným smerom, keďže teda vyššie, aby si verili, aby si dôverovali, aby naozaj mali to seba istotu, seba dôveru na dobrej úrovni. Takže asi ja by som nadviazala na tieto výskumy. Kým sa urobil tento veľký výskum s 1518 študentmi, robili sme také dielčie výskumy a už tam sa ukazovalo, že sociálno-emocionálne zdravie veľmi úzko súvisí napríklad s emocionálnou inteligenciou. Že teda študenti, žiaci, ktorí majú veľmi dobre rozvinuté tie charakteristiky spojené s tou črtovou osobnostnou emocionálnou inteligenciou, nie tou kognitívnou, tak tí majú zároveň aj vyššie to sociálno-emocionálne zdravie, čiže dôverujú si viacej, dôverujú iným ľuďom viacej, sú emočne kompetentnejší a zároveň sú zaangažovanejší v živote. Napríklad vo vzorkách s nadanými, či už to boli deti v školách pre mimoriadne nadané deti, respektíve deti, kde sa rozvíja to kognitívne nadanie, tak tam sa ukázalo, že ich emočné kompetencie sú trošku na nižšej úrovni, čiže žiadalo by sa im posilňovať tento rozmer ich osobnosti. U detí, ktoré boli umelecky nadané, tak tie sa prejavovali veľkou snahou zaangažovať sa v živote, čiže podstatne viacej vstupovať do toho prostredia, v ktorom fungujú a tým to aj cítilo ako sociálno-emocionálne zdravie, tak aj tú emočnú kompetenciu v zmysle, že boli ochotní viacej spolupracovať s inými, viacej dôverovať iným, umelecky nadaní. Takže
špecifika istých tých vzoriek sa ukazujú. A potom sme ešte sledovali napríklad sociálno-emocionálne zdravie v prepojení s tou charakteristikou, ako je tá psychická odolnosť. A tam sa ukazuje, že tí, ktorí majú vyššiu rezilienciu, tak zároveň sú aj sociálno-emocionálne lepšie na tom. Čiže ukazuje sa naozaj aj v týchto našich výskumoch dielčích, skôr než to bol ten väčší súbor, že dievčatá majú trošku nižšie skore v tej dôvere, v seba dôvere, v porovnaní s chlapcami, takže tá naša tradičná kultúra slovenská nesie so sebou aj naďalej nejaké takéto fenomény, že mali by dievčatá byť viacej povzbudzované, podporované v školách, nielen v tom kognitívnom zmysle, ale teda aj v tom, že ako osobnosti sú hodnotné a rozvíjajú sociálny život treba v triede alebo prispievajú inými charakteristikami, než iba dobrým vedomostným teda výkonom. Ešte všeličo by som mohla spomenúť, ale času je málo, takže dávam priestor ďalej. Ďakujem pekne. Ja by som teda podotkla, že všetko to, čo ste povedali, či už je to rozvoj sebavedomia, či už je to podpora reziliencie, emocionálnej inteligencie alebo sociálnej zručnosti, ako sme počuli, tak toto môže spadať do kompetencie toho multidisciplinárneho tímu v škole a toto teda samozrejme podporuje primárne rodina a potom sa to dokážeme to stimulovať a rozvíjať v škole. Takže vidíme svetlo na konci tunela. Vidíme cestu, ktorou by sme mali ísť. A v edukačnom procese sa však zúčastňujú nielen žiaci, ale veľmi výrazne ho ovplyvňujú, myslím si, že určite polovicou, učitelia. Ako je to so duševným zdravím, sociálno-emocionálnym zdravím učiteľov? Ja sa k tomuto vyjadrím, ale ja by som chcela ešte doplniť aj to, že ako si ty spomínala, že teda všetko tieto fantastické výskumy, ktoré sa robili, veľkou mierou vlastne ukazujú na význam toho multidisciplinárneho tímu a naozaj to, že vlastne by to mali riešiť oni vlastne v prostredí školy, ale nemyslím si, že len oni. Určite si myslím, že ten veľký dopad práve na rozvoj charakteru, na rozvoj sociálno-emocionálnych zručností majú v prvom rade učitelia, ktorí sú naozaj s tými deťmi tam neustále a veľmi výrazne mierou ovplyvňujú vlastne to ako sa deti rozvíjajú. My sme sa v našom prieskume, ktorý sme my zrealizovali v Inštitúte duševného zdravia a pozitívnej edukácie, pýtali práve takisto aj na duševné zdravie učiteľov. My sme zrealizovali v priebehu minulého školského roku v mesiacoch apríl, marec až apríl, taký prieskum, kde sme sa pýtali učiteľov, ako sa cítia, čo prežívajú. Nazvali sme ho Teacher Wellbeing Index Slovakia. Zapojilo sa nám do neho 1756 učiteľov. A vlastne okrem toho, že ako sa cítia, čo prežívajú a aké majú problémy, pýtali sme sa ich takisto aj na symptómy, ktoré na sebe pozorovali a ktoré by mohli súvisieť s nejakými duševnými problémami. Pýtali sme sa ich aj na napríklad na to, že či cítia, že téma duševného zdravia učiteľov je téma, ktorej v školách venujú dostatočnú pozornosť, že či sa cítia bezpečne hovoriť o psychických problémoch v prostredí školy, alebo napríklad aj to sme sa ich pýtali, že či dostávajú dostatočnú podporu zo školy práve v týchto oblastiach. Náš prieskum nám ukázal také všeobecne známe veci, o ktorých sa relatívne dosť veľa hovorí, že vieme, že teda učitelia sú vyčerpaní, mnohým hrozí vyhorenie. Takisto sa mnohí poukazovali na rôzne symptómy, ktoré súvisia vlastne s tým prežívaním alebo celkovou duševnou nepohodou, ako nespavosť, bolesti hlavy, migrény. Mnohí na sebe pozorovali napríklad zhoršenú pozornosť a koncentráciu. To všetko vlastne spôsobuje, že učitelia naozaj sú pravdepodobne nie celkom v nejak, alebo sú v duševnej nepohode.
Ale ja by som chcela práve zdôrazniť iný rozmer tohto našeho prieskumu, ktorý sme zrealizovali. A to je práve to, že my sme sa vlastne pýtali učiteľov na to, že či považujú tému duševného zdravia učiteľov za dôležitú, či sa cítia teda bezpečne hovoriť o týchto problémoch v prostredí školy. A nám vyšlo, že približne 50% učiteľov sa necíti bezpečne hovoriť o psychických problémoch v prostredí školy. A myslím si, že to je veľmi, veľmi silný signál k tomu, že stále je to téma, ktorá ako si nevie nájsť to miesto v tých školách. Je to téma, ktorú by sme mali otvárať. Mali by sme destigmatizovať vlastne celkovo tú problematiku duševných poruch, pretože keď sami učitelia necítia, že je to niečo, čo, o čom sa cítia bezpečne hovoriť. My sme sa pýtali napríklad učiteľov, že ak sa cítia, ak sa necítia bezpečne, aké sú tie dôvody? A oni nám odpovedali, že necítia vlastne podporu zo strany kolegov. Takisto cítia to, že možno, že by to mohlo zmeniť nejaký uhol pohľadu na nich, že cítia sa sami ohrození. A jednoducho, takisto 40% z učiteľov nám povedalo, že jednoducho je to téma, ktorá do prostredia školy nepatrí. Hej. Ale paradoxne, približne 100% učiteľov uviedlo, že tému celkovo duševného zdravia učiteľov považujú za nesmierne dôležitú. Čiže ja si myslím, že to ukazuje na to, že je tu strašne veľa práce. Veľmi veľa musíme venovať pozornosť o svete, veľmi veľa hovoriť práve o týchto problémoch a vlastne snažiť sa na jednej strane podporiť tých učiteľov, ale zároveň celkovo o problematike v prostredí školy hovoriť. Som veľmi rád, Danielka, že si aj spolu s moderátorkou otvorila túto tému, lebo všetky, čo tu sedíme z Fakulty psychológie Paneurópskej vysokej školy, sme zapojení do dvoch veľkých projektov a rysuje sa tretí projekt medzinárodný duševné zdravie učiteľov práve v tejto pandemickej dobe. Podarilo sa nám opäť ako vám urobiť obrovskú vzorku, zachytiť obrovskú vzorku učiteľov, vyše 3500 v spolupráci s metodickým centrom mesta Bratislavy. A títo učitelia sa vyjadrovali k svojmu sociálno-emocionálnemu zdraviu, reziliencii, stresu. Zároveň z toho vznikla ešte reprezentatívna vzorka, ktorá išla ako komparácia s učiteľmi Litva a Lotyšsko. A práve keď si tam spomenula, že necítia podporu školy, nám sa to isté potvrdilo v rámci sociálno-emocionálneho zdravia, ktoré sa ukázalo celkom akože sme spokojní, také vyššie pásmo priemeru, alebo teda dobrý stav v rámci ako celkovej covitality, ale keď sme išli do týchto dielčích dimenzií a domén, čo spomínala psychologických indikátorov, čo spomínala kolegynka, pani doktorka Hanalová, tak tam práve sme zachytili, že opora, podpora inštitúcie je považovaná za slabú. To, že tam nemám človeka, ktorý je na mojej strane a rozumie mi a fandí mi, mnohým učiteľom chýba. Čiže zlyháva nám tá sociálna psychológia školy, sociálne vzťahy, sociálna atmosféra, klíma školy. Tam je treba robiť asi zmeny. Zdá sa, že z tohto výskumu aj tvojho, aj nášho vyplýva. A takisto trošku zvládanie reziliencia osobných a pracovných záležitostí, optimizmus, energia. Čiže niektoré tie dielčie indikátory nám vyskočili ako riziká teda toho stavu v škole. Ale mňa tam najviac práve upútala táto stránka sociálna. Sociálne vzťahy. Do toho treba vstúpiť a tam treba, aby odborníci spolu s učiteľmi začali pracovať. Nakoniec nielen s učiteľmi, vedením školy, ktoré v tejto oblasti tiež rozhodujúce. Takže potvrdzujem, že naozaj aj tu sa ukázalo na rozdiel napríklad od Litvy a Lotyšska, kde táto situácia bola lepšia. A ešte, čo nás tam zaujalo, bolo, keď sme porovnávali typy škôl, materské, základné a stredné, tak naozaj tá časť rezerv a limitov je na základných školách. Takže by som... Ak by som mohla nadviazať, že v tomto výskume tých 3518 učiteľov, ktoré sme robili pomocou pod záštitou vlastne
alebo pomocou skôr metodického centra, ktorí tie dotazníky distribuovali, tak tí učitelia odpovedali, že teda ich sociálno-emocionálne zdravie je pomerne dobré, čiže oni seba vnímajú v tomto zmysle ako spokojní v tomto smere, ale my sme tam nemerali na rozdiel od tých otázok, ktoré tu hovorila kolegynka Nelka, že nemerali sme tam tie problémy. Čiže my sme sa sústredili na to pozitívne, ktoré oni prežívajú a tam vyšli najmä kategória učiteľov so starším vekom, pozoruhodné, že nad 60 s lepším duševným zdravím. Kategória učiteľov okolo 30 rokov a tí, ktorí majú prax 5 až 10 rokov, patrila z hľadiska duševného zdravia, keď sa porovnávali medzi tie skupiny učiteľov, tým najslabším. Čiže ako keby to sociálno-emocionálne zdravie vekom sa zlepšovalo, ale môže to byť aj tým, že človek nachádza stratégie, ako v tom možno aj problémovom prostredí fungovať menej problémovo alebo menej zložito pre seba, nájde si tie stratégie a tiež dokáže sa vyrovnať s tou nepriazňou, čiže tá jeho reziliencia vďaka tým náročnejším, možno niekedy aj konfliktným podmienkam narastie, lebo stane sa menej zraniteľný, menej taký, dá sa povedať, strnulý. Proste musí flexibilne hľadať spôsoby riešenia situácií. Takže pozoruhodné je to, že vekom tieto charakteristiky ako keby narastali, ale žiada si to oveľa hlbšie skúmanie. Toto bolo vlastne len také základné zmapovanie tohto problému. A pozoruhodné ešte na záver by som povedala, že ženy boli z hľadiska reziliencie lepšie na tom ako muži, ale v tej vzorke vlastne bolo len 222 mužov, čiže možno sú učitelia aj muži, ktorí sú menej teda zdravotní problémoví psychicky. Takže otvorené sú dvere pre výskum ďalej a pre pôsobenie v školách z hľadiska tejto otázky. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne. Milé dámy, čas sa nám naplnil. Ja cítim veľkú pokoru k informáciám, ktoré tu odozneli. Ja by som si veľmi prijala, aby sme dokázali sklbiť výsledky akademických výskumov naozaj s tou aplikačnou oblasťou a aby sa tieto výsledky aby ovplyvnili to, čo sa deje na našich školách. A dovolte mi na záver vysloviť takú myšlienku, aby sa nám podarilo školy transformovať tak, aby vytvárali prostredie, v ktorom sa učitelia aj žiaci môžu slobodne realizovať, môžu byť úprimní, aj čo sa týka ich duševného zdravia, a aby sme vytvárali takú podpornú sieť, cez ktorú nám nebudú prepadávať žiaci a učitelia už ako klienti, ale aby stále zostali v tej roli toho zdravého učiteľa a zdravého žiaka. Takže ďakujem pekne za váš čas. Ďakujem.